práve v týchto dňoch sme boli zvyknutí na veľké popradské jarné upratovanie. Opatrenia, ktoré sú v súčasnosti v platnosti na celom území Slovenska, však menia organizáciu jarných upratovacích prác. Veľkoobjemové kontajnery túto jar v uliciach mesta určite neuvidíme. Prišla jar a popračania pripravujú domácnosti a záhrady na leto. Hrozba nákazy vírusom však obvykle spôsoby jarného upratovania zmenila aj v Poprade. Jarné upratovanie na území mesta Poprad bolo k 27. marcu zrušené, aby sa týmto spôsobom zabránilo šíreniu koronavírusu, tým pádom, aby sa ľudia nezhromažďovali na verejných priestranstvách. Jarné upratovanie nebude. Kontajnery budú v uliciach mesta absentovať. To však neznamená, že na týchto miestach je dovolené zvážať odpad z bytov domov a záhrad. Touto cestou by som chcela poprosiť občanov mesta Poprad, aby na tieto lokality odpad neukladali a nezbalovali sa ho. Nevytvárali ani kopy konárov, ani lístia, nakoľko vok umiestnený nebude a ani ten biologický odpad sa odvážať nebude. A ak odpad bude uložený alebo zbavený týmto spôsobom, považuje sa to za tvorenie čiernych skládok. A to môže byť dokonca riešené blokovou pokutou alebo priestupkovým konaním. Samospráva však nenechá starosti s jarným odpadom iba na obyvateľoch. Zaoberá sa záložným plánom, ktorý bude čoskoro známy. Občanov mesta Poprad budeme určite informovať prostredníctvom mestskej stránky a prostredníctvom mestskej televízie o alternatívnom spôsobe, kde sa môžu odpadu, ktorého sa chceli v rámci tohto jarného upratovania zbaviť. Opatrenia sú úzko späté s nariadením krízového štábu, ktorý v Bratislave zasadá každý deň. Medzi nich patrí aj odpadové hospodárstvo. O režime v zberných dvoroch a spôsobe zbavovania sa odpadu pri jarnom upratovaní vás budeme aktuálne informovať.